A už som ho mal Len piču. pozor, aby ti to nevytrhlo, hento zase. No? Ty pičo, to som takú jebanú piču som mal aj doma jednu. Nemoj. Neurobím mu nič. Daj kostičku, po. Trapkajú. Trošku trapkajú. Není dobre. Idaj do piče, len ty kurva vyjebaná. Dajte sem one. Do piče. Play, taký kúsek play. Hejte, prečakaj, hejte. Tento malý. Nevadí, však Stačí bude. len. Otvoľ tú papulu, ty kurva. Vyjebaná. Počkaj, Ivan. Nech ti tam dá one. A poradne na ty zadné. No. Ešte na ty zadné. Ešte na ty zadné. Nemáš. Ja vidím, že nemá. Aby mu nepiazla si vnútra. Zadu, ich tam máte pořádne. No lese, lebo idem tam a vyjebnem ťa veľa. Pôjdeš so mnou. Ty piča. Kurva vyjebaj. Nerobi, pomaly, Ivan. Pomaly. No, ukáž sa ty. Kurva jedna. Ide na to rafinované. Nemáš Si vlastného Protančová, kde? Nemáš, máš pod papulou. Pod papulou máš. Do spodu máš, Zlatko. Do spodu mám. To musíš do papule, medzi. Medzi, ale čo keď neste otvoriť papu? Piča, ukáž. Počkaj. Pod papulou máš. Do piče, to má 250 kg toto. No, ešte kúsek. Ešte kúsek. No, čo by mohlo byť. Nevieš, navleka dole. Daleko udávať. No dobre, chyžu. Musíš Oj, zostaň ticho, ticho. Zlatko, iba ju prevrátiť. Z druhej strany ja iba ju prevrátiť. Sotíš ju navrat. Na túto stranu, sem. Daj prdí! Ty pičo. Počkaj, ty suka.